Vážení priatelia, majiteľ chovnej stanice, z ktorej pochádzajú minister vnútra Mikulec, jeho poradca Spíšiak a prezident policajného zboru Hamran, by mal posúdiť, do akej miery mu škodia, pretože vystrájejú ako zmysl zbavený. Mikulec je totálne skompromitovaný. Legálne odposluchy preukázali, že vedelo všetkých zverstvách vyšetrovateľov NAKA Čurilo a Spol a dokonca s nimi súhlasil. Prerušil zásah polície proti udavačom, je podozrivý z korupcie. Prezident Policajného zboru Hamran je iný frajer. Mikulec ho vymenoval 1. apríla bez výberového konania. Ako nestranný policajt bol na mítingoch progresívneho Slovenska. Objavujú sa okolo neho prapodivné nahrávky, poukazujúce na jeho charakter a la Mikulec. Viete, je to taký tých chlapa, ktorý si dá na krk hrubú zlatú reťaz, zoberie veľké služobné BMW a ide tokať podriadenej na dovolenke v Rakúsku. A dáva silné vyhlásenia, že generálny prokurátor nemá jeho dôveru, že má zmiešané pocity z jeho postupu a podobne, čo už nie je ani smiešné. V tomto duchu vyznieva aj jeho rozhovor so zúfalým novinárom Vagovičom, ktorému z jeho snov o likvidácii opozície nič nevychádza a asi skočí do Dunaja. Keď ste nafúkaný balvan ako Hamran, nečudujte sa, čo porozprávate. Nebudem sa venovať iným vyjadreniam Hamrana mimo čiaru a jeho kompetencií. Hamran s Vagovičom útočili na generálneho prokurátora a spájali ho s obvineným podnikateľom Koščom. Myslím si, že je naozaj čas, aby sa pán Košč ozval a porozprával verejnosti, ako ho navštevoval obľúbenec Vagoviča a Hamrana Lipšic. Bolo by to zaujímavé počúvanie, čo za Lotra máme na funkcii špeciálneho prokurátora. Hamran však vo svojej zadubenosti priznal vážnejšiu vec. Potvrdil, že opakovane došlo k stretnutiam Matovič, Heger, Mikulec, Spišiak a Hamran. Mali byť na útvare osobitného určenia a zúčastnení sa mali venovať v raj reforme policie. No tak, milý Hamran, kozy si robte z niekoho iného. Poprvé, žiadna skutočná reforma nie je na stole. Prečo by kvôli vašim nesúrodým úvahám išiel predseda vlády, minister financí a minister vnútra opakovane do uzatvorených priestorov v rezorte ministerstva vnútra? Zo stretnutí konaných na jar samozrejme nie je žiadny záznam. Nakoniec na čo, veď všetko je jasné. Matovič dával špinové pokyny, koho treba stíhať a zatvoriť z opozície a Hegera si tam ako takého malého zúfalca zavolal aby bol spolupáchateľ. Ja sa len čudujem majiteľovýchovnej stanice, že nechá Mikulca, Spišiaka a Hamrana vykonávať špinavé pokyny Matoviča a nemníma realitu. Stretnutia Matoviča, Hegera, Mikulca, Spišiaka a Hamrana sú skutočnými stretnutiami organizovanej zločineckej skupiny, zneužívajúcej svoje postavenie na likvidáciu opozície hrubým zneužívaním NAKA, Úradu špeciálnej prokuratúry a niektorých sudcov. Slovensko nikdy takúto éru nezažilo a ja verím, že už končí. A dávam Hamranovi návod, že ak sa nudí a nechce byť lacným frajerom, nech sa pozrie na tvrdenia Zuriana Imreceho o obrovskom úplatku pre ministra Mikulca.